Bulhári si vybrali klenotníctvo na námestí Slovenského národného povstania v centre Bratislavy. 2 ženy a 1 muž odpútali pozornosť predavačky tradičným trikom, že chcú šperky, no nemajú eurá. Proste, že chcú kúpiť a platiť v dolaroch. Zatiaľ, čo predavačka venovala trojici dospelých Bulharov pozornosť, ich maloletá dcéra chladnokrvne rabovala zlaté reťazky. Mala z druhej strany proste otvorila šuflíka, ukradla proste v hodnote 5000 eur. Zlato. Po tom, čo mala šperky v taške, malá zlodejka zahrala divadlo. Mala proste sa normálne vyzliekala sa tam, že ide cikať. Aj preto následne dievčatko odchádza na WC v sprievode dospelej Bulharky, samozrejme aj s taškou plnou zlata. Keď si predavačka všimla, že má prázdnu vitrínu, snaží sa Bulharky zamknúť v zlatníctve a stláča panik tlačidlo. Zlodejky tušia, že je zle, zápasia so statočnou predavačkou. Darí sa im však dostať z predajne, no predavačka drží za ruku jednu Bulharku a kričí o pomoc. Nakoniec jej pomohli 2 náhodne okolo idúci Bratislavčania. 2 páni boli vonku, tí pomohli a tí zadržali, pokiaľ nedošla ešte polícia. Keďže sa dievčatko zrejme zlaklo, čo bude s jej príbuznými, vrátilo sa späť k zlatníctvu. Tú maloletú zlodejku zadržali SBS-kari zo zásahovej služby. Ďalších 2 podozrivých Bulharov, zrejme komplicov, zadržala policajná hliadka na námestí SNP na parkovisku v aute. Na polícii u maloletej Bulharky našli 18 zlatých reťazok v hodnote viac ako 4500 eur. Malá zlodejka však nemôže byť vzhľadom na jej vek potrestaná. To dlhoprstí rodičia dobre vedia a značne to aj využívajú. Poverený policajt v tomto prípade začal trestné stíhanie vo veci príčinu krádeže. V súčasnosti ešte nie je obvinená žiadna osoba. Richard Boliešik, televízia JOJ.